Vo ime Otca, i Syna, i Svätého Ducha. Amiň. Sláva Iisusu Christu. Drahí bratia i sestry, dnešné evanjelium je známe každému človeku. Ľudí, aj keď málo čítajú Sväté písmo, ale príbeh o Samaritánovi poznať asi každý. Mnohí ho nazývajú evanjelium v evanjeliu. Koli ku Christovi prišiel zákonník i hovoriť: Hospody, što majú robiti, aby je mal večný život? I jak mnohokrát Christos, ľudí, ktorí sú znali zákona, pýtať sa, čo v zákone písano. Jak čítaješ? I ten hovorí, budeš ľubiti Hospoda Boha cílim svojim srdcem, cílim svojou dušou, cílim svojim vnútrom i blížneho, jak sám sebe. A druhá zapoveď je podobná perší, blížni, takisto ho majme ľubiť. I pýtať sa, kto je môj blížni? Christos hovorí príbeh o človekovi, ktorého pripadli zbojníci. Olupili, zbili i vchábili umierati. Zhodou okolností išiel svešteník. Cíli pyšný svojej zodpovednosti, svojej roboty, svojho postavenia. Išiel na službu, ponahľal sa i nevšimol nešťastného. Podobne i Levita, to je človek, ktorý prisluhoval v Jerusalimskom chráme. I ten nereagoval. Ale Samaritán, ktorým opovrhovali, prišiel, sklonil sa, ošetril rany, položil na svý skot, píše Evanjelie, na svoj dobytok, voz, osla, neznám, čo mal, privíz do hostinici i poprosil človeka, ktorý vyjú tú hostinicu, aby sa o neho postaral. I pýtať sa Christos, kto z tých troch sa ti vyzdá, že je blížny nešťastnému človekovi. I zákonník hovorí, ten, ktorý s ním zrobil blaho, dobro. Jemu zrobil dobro. I Christos hovorí, idi i ty rob podobne. Dobre, môj tento príbeh poznať asi každý z nás. I otázku, ktorú položil zákonník, mnohokrát sme počuli. I odpoveď. Budeš milovať tvojho Hospoda cílim tvojim srdcem. Cílim svojim vnútrom. Dobre, môj my mnohokrát, keď hovoríme, že sme christiáni, hovoríme, že ľubíme Boha. Ale Boh pre nás je pre mnohých bytosťou nedosiahnutelnou, imaginárnou, nevysloviteľnou a nepochopiteľnou. Čiže svoju lásku tým, že povíme, ľubíme Boha, v podstate nepovíme nič. A apoštol Pavol hovorí, víra bez skutkov je mŕtva. Koli svoju ľubov nepreukazujeme tým, ktorí potrebujú starostlivosť, opatieru, milosť, almužnu, pomoc,
Sme jak ten strom, ktorý nedáva plody. Rozprávame o lásky a láska je pre nás len porožné slovo. V našom srdci, okrem slov k Hospodu, sa nachádza mnoho ďalších vecí. Starosti každodenné, po rodine, po robote. I množstvo všetkého možno sa tam nachodiť. Vášni, zlosť, hnív, závisť. A Chrystus hovorí, budeš milovať Hospoda celým svojim srdcom. Celým objemom, všetkým. Aby tam nič inšie neostalo, len Boh. Mnohokrát nám všetkým toto chýbať. Mnohí moji ľudí neveriači hovoriať, že Sveté písmo rozprávať nám bajky. Neverujúcich ľudí je mnoho. Dokonca ešte prorok David písal v svojich psalmoch hovoriť, reče bezumen, ako nis Boh. Čiže blázon hovoriť Boha nit. I na tomto sú postavení mnohí filozofickí smery. Viem povíjú slovami postavy Dimitrija Karamazova, ktorý hovoriť u Dostojevského, keď Boha nit, potom je všetko dovolené. Keď nás neriadiť Božia voľa, keď my sa nesprávajeme s ľubovou k blížnim i k Bohu, pre nás všetko je možné. A mnohí tak aj žijú. Môžem piti, guľati, veseliti sa. Môžem smilniti, kradnuti i vražditi. Nasilniti i zabivati. Protože nič ma ne zastaviti. Ja môžu všetko bez Boha. Pomni potopa, konec, smrť i burina na hrobky. Všetko. Ale keď je Boh, keď je nado mnou stvoriteľ, spasiteľ, ktorý mene stvoril, ktorý mene miluje, potom i moje správanie by malo byť zodpovedné. Drahí moji, žijme tak, aby sme si toto pochopili. Aby Hospod Boh u nás bol na prvom mieste. Teraz nepamätám, ktorý svätých otcov povil, že keď Boh bude na prvom mieste, všetko ostatne bude na tom správnom mieste. Domám sobi, že dnešný príbeh Samaritana nám ukázal, že vin má srdce na správnom mieste. На каком месте его маем мы? Аминь. Слава Иисусу Христу.